väčšine nádorov sa zistilo, že je jednou z príčin poškodený gén TP53, ktorý vlastne zabezpečuje, aby sa v bunke vytváral proteín P53, ktorý, ako sme povedali, má práve protinádorový ochranný účinok. K tomuto zvýšeniu proteínu P53 sa dá pomôcť aj napríklad určitými rastlinnými výťažkami. Jedná sa o produkt Oncorin P53. Je to doplnok, ktorý obsahuje zložku, ktorá má preukázané na základe teda medzinárodnej vedeckej štúdie, že dokáže zvýšiť aktivitu proteínu P53 priamo v bunkách. Produkt, ktorý je na trhu už takmer rok a dokonca bol aj klinicky skúšaný u pacientov s benignou hyperpláziou prostaty alebo s karcinómom prostaty, ktorým sa pridával k existujúcej liečbe. Počas 3 mesiacov došlo k zlepšeniu klinického stavu, ktorý teda priamo hodnotili urológovia.